svet sa zdá byť veľmi ľahký. Handlová je raj, je raj, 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 raj. Handlová pre nás, pre nás. Máme skvelú pamiatku, bývalú baňu. Ak sedíš vo vlaku, pozri na stanicu. Oproti máš tú baňu, áno, tú maličku. Mali sme aj nehodu. Hodiny sa tu pohybujú pomaly. Obťažný svet sa zdá byť veľmi ľahký. Približí verejnosti povolanie, ktoré sa radí medzi tie najťažšie. My sme poznali to prostredie. Cesta trvala asi pol hodinu a deti do stanice dorazili plný zážitok. Fantastické. Môže mať podľa predpisov až 13 osobných vagónov. Do jedného sa vojde 12 baníkov. Tým je už 33 rokov aj Tibor Simonides. Handlová.